OK ľudia, čaute ľudia, dneska vás vítam u druhého videa z Robloxu. Dneska hrám na mobile, lebo na mobile na počítači mi dostala crashuje. Ale dneska si zahráme hru, kde budeme hľadať veci. A potom ich budeme kopať. Tak som to vykopal. Teraz som musel ísť odtiaľ sklebaný, ktorý mal to môj kamoš. Už je tu s nami. Takže, ale keď ho nevolá, ja vám to dajem sklebaný. Tu na to musím ísť vyčistiť. A zaujímavé, čo to bude. To všetko fajne to. 2 kilogramy to je ťažké také. Okej, na 2 kilogramy to je dosť nekažké. Dám si to sem. Zadávam mi dosť ako 391 centov. 3 eurá, skoro 4 eurá, to bude. Lopatu si môžeme kúpiť. Jo. Drevenú lopatu. Za 500 si môžem kúpiť do dekorkov. Idem hľadať a to neviem všetko. Víte, mám rýchlejšie môžem. Bolo ako krásne. V tom Robloxu. To má 5 kilogramov. A ideme to očistiť pevné, ako to fajne. A tomu to všetkého. Ideme to očistiť, čo to bude. Okej, to je vlastne na to, myslím. Máme ho a to má 5 kilogramov. Teraz je mint. On má nejakú mutáciu. Mint, ale to je nejaká dúhová. Oh my god. 3004 centov. Kamo, ten mint tomu dáva. OK, a toto je mint, kamo. To je úplne. What the fuck. Okay. Zarába mi to extra. Okay, kúpujem si detektorkovú. A idem hľadať. Tu na niečo veľké. Toto nebude malé. Toto nebude malé. Toto rozhodne nebude. Ja, toto je malé doslova. 1,8 kg. Brá, to som nečakal. Tu má 0,3. Ne, počkej. Tu ešte niečo. Idem to vykopať. Môj bože, také ľahučké veci. Tu na to svieti. Na zeleno, takže to možno bude niečo dobré. Niečo veľmi dobré. Si dám úplne najrýchlejšie ako môžem. 1,6 skill. Takže ja by som si ich hneď očistil toto a tieto dve iba. Tieto si môžem dať asi do inventára, tie sú úplne na nič. Tieto dve môžem. Môžem dať vlastne tento tlačítko home. Teraz idem to očistiť. Tu bude nejaká figur. Toto je kosť. Tak to nie je moc dobré. Good, ok, jedna kuče, ok, to je dobré. Teraz tu máme tú kosť. Asi by som si to chcel predať aj. Neviem, či sa to dá predať, ale to myslím, že to nebude malé. Topánka nejaká, rybárska, no nie rybárska, nejaká obrovská topánka, 1,8 kg. To je dosť ťažká topánka, ok. No vôbec, ok, dali to sem. Ten macko mi ako nezarába, ne? Toto. Ja toto nechcem. Lebo kamar by som... Ja teraz 90% dáva, nie 3000. Čo je nejaký bug? Ne? Dobre. Ja by som... išiel predať... Tu je sell. Tieto hovínka. What is still inventory? She wants to inventory. Yes. Dobre, pridal som všetko. Idem hľadať pomocou detektorakovú. Potom možno niečo bude dobré, dúfam. To nebude nič zlého. Kilo. Tak to nie je moc dobré. Ešte hľadám. Tu niečo, skúsim vyrábať. Niečo ťažké by to bolo. Dúfam. 0,2. Oh my god. To nejde klikať. Ja som klikal. Som klikal najviac ako môžem. Tu je modré, to bude dobré. Prečo mi to nejde? What? Toto. No toto ide. To je samo skoro.
Aha, musím mať asi lepšiu lopatu na tie zlaté veci. Dobre, použijem zatiaľ si zobrať, že má kilo. To možno bude lepšie. Ako tieto hlavnice, čo tu stále padajú. Ok, to je iba taká flaška, no. Aspoň akú dobrú tu, ok, je to ok. No tak to idem všetko predať, toto je úplne hrozné. No nic. I want to sell my inventory. A teraz idem si kúpiť nejakú lopatu. Ja som lopata. Toto vyzerá dobre. Dobre, máme ho. Teraz si kúpim za 5000 tento detektor kovu, kamo. Tu je zelené. Ok, zelená by tam mohlo niečo dobré byť. No akože aj to trvalo sa dlho, takže zelené by niečo mohlo byť fakt. Ok. A 1,6 skill. No to není moc dobre naozaj. Tu je sivé, to neberem. Nejakú zelenú ešte. Modrú to asi nepôjde. Ja vykopávam modrú, let's go. To bude nejaká asi ľahká modrá. To bude mať asi tak maximálne kilo, by som povedala, aj menej. To tak rýchlo vykopávam. A ty to vyzerá, že to je veľké. Ukáž. 1,2 kg, toto je ťažšie. A je to menšie, a toto je väčšie, tak to... Dobre. Hľadám. Niečo. To je zelené, to môžem vykopať. Vidíte, že to je dosť veľké. 2,1 kg, let's go. Dobre, aby som išiel všetky asi očistiť. A ešte som si všimol, že to môžem kúpiť lepšiu túto kravinku. 900, ok, nejaké lacné. To berem i hneď. Dám si tú za najťažšiu, teraz skúsim očistiť prvú. Zase kačka, ok. Dobre. 2,1 kg, nice. Aspoň niekto má nejakú alita, ok, no. No. Jaj. Akože je lepšia ako táto, ale dám si ju sem. OK. Zatiaľ nie som nejaký dobrý v tejto hre, takže ešte tu môžem toto je fakt veľké. Čo tu bude? To je lopta, to je ľahká, to by muselo byť ľahké teraz. To nemôže mať viac ako kilo, tá lopta. 1,2 kg, to neverím, že má lopta. Great, ok, 1,77 a 4700, to je moje najlepšie. OK. Toto idem ešte, to bude ale podľa niečo málo, nejaký... Neviem, čo to môže byť, flaška s pokladom, what? 1,6 kg, message in a bottle, good, OK, 4000, OK, tak toto je dobré, flaška je good, not bad, dám si ju sem. Idem si kúpiť asi lepšiu lopatu, to mi bude potom lepšie kúpiť aj tie zlaté veci. Ok, idem hľadať niečo dobré, fialové. Ok, ide to. Musím klikať úplne o život. Klikám najrýchlejšie ako môžem. Úplne o život klikám. Klikám úplne. Dávam mikrofón ku tým palcom. Počujete to? Kamoši, to je úplne ťažké. Keď prestanem chvíľku, tak to ide úplne dole. Nemôžem prestať, musím rýchlo klikať. Ja to dám. Ja to dám. Ne. Klikám úplne najvyššie, ako to je. Kámo, to je úplne ťažké. To bude úplne veľké, ty kokos, ale ja to musím dať, ja si verím. Ja to dám. Jaj, poď. To je úplne veľké. A mi tu prišiel pomôcť helpný, kamo. Pomôž mi, kamo. Musím úplne rýchlo, on zdechol, kamo, what? Ja už som na konci, už sa nemôžem vzdať, ty vole. Rýchlo klikať, kamo, čo kde som?
To nejde, kamo, ja idem dole. Ja to nedám, kamo. Ja to fakt nedám, ty vole. Kamo, strašne ma bolia palce. Extrémne. Ty kokos, nemôžem sa hýbať dobre už. Som sa z toho zarýchla, ako som klikal. Dobre, hľadám ďalej. Nezdávam sa vôbec. Niečo dobrého, prosím. Kamo, ale ty vole, som to zaklikal. Ok, skúsim modré. To je ďalšie fialové. Ty vole, to čo je za giganta? What the hell, to je väčšie ako ja. Ty kokos, to čo bude nejaké koleso od auta, alebo čo? Od Monsteru Trucku koleso, ak to vidím. What the hell? Skúsim ešte toto. Toto ide dobre, toto ide rýchlo. Také to je fialové. Toto je lepšie ako to minulé, takže to uklikám takzvané. Aj keď to je ťažké, nevadí. Oddá sa to ešte lepšie ako to predtým. To bude akože dosť veľké toto. Ale je to ľahšie ako predtým stále. Iba to dám na chvíľku. Kámo, už to boli extrémne palce, ale nevadí tyhle. Ako to hrá. To dokedy videl. Som na konci, dobré. Som skoro. Centimetrik, pol centimetra. Milimeter. Dobre, už ja to mám, kamo, ja mám prvú fialovú. Let's go. To dám. Let's go. 64 kg, kamo, to si sa zbláznil, to je jaké ťažké, a vyzerá 100-krát väčšie. Najskôr ti s tým toto, lebo by malo byť ľahšie, ale mne som zdal, že toto je skôr väčšie. To je dážnik. What? Otočím. Jak to mohol nájsť celý dážnik zakopaný. Ale extrémne pomaly, ale to bude všetko plasty, pekné. Dobre. Tak si to zase pustím. Celá to plasty. Jo, kamo, jak ma z toho boli palce. Dobre, 8700, teraz toto. 64 kg. To bude. Až to bude. Obrovská kotva. What? Obrovská kotva to je. Všetci vidím, že kotva bude aj ťažšia v realite. Okej, ukáž. Jaký dobrý, good, okej, good je dobré. A 15 000. Oh my gosh. Ja by som dal preč tú kačku. Nie, tá kačka je lepšia ako tá topánka. Topánku idem predať, kamo, ty vole. Jak ma z toho bolia palce. Extrémne ma z toho bolia palce. Tak uklikal, ty kokos, vy to ani neviete ako. Ma z toho boli celá ruka. Ja. Ty kokos. Keď kúpujem si zlaté. Kúpujem si toto. A idem hľadať. Všetko mi tu hneď blinká. Toto bude veľké, to si berem. To je giant. Čo to asi bude? Ešte by som sa chcel spôsobiť na ten Island, čo je na tej lodi tam. Ty kokos, ideme si to očistiť. 2,7 kg, keď to nebude malé. Tak to je. Ďalší, ale to je nejaký menší myslím. Okej, takže si to otočím. Tak, parádne si to očistím, aby to nebolo stále ani jeden kúsok piesku. To nepôjde. No a to čistí fakt rýchlejšie tá červená ako tá modrá. A máme to, 27 kg, čo to má? Good a 1000, ok, 8800. Tú kačku teraz môžem dať už preč. Mu predať. Ja by si kúpil lepšiu lopatu, ale keď si kúpil lepšiu lopatu, tak pôjdem na ten Island. Pôjdem na ten Island a zase kúpim tú lepšiu lopatu. Ja sa ešte pozriem, či tu nenájdem niečo dobré. Vyzerá to tak,
Takže tu nič nie je. Absolútne nič. Máme toto. Tam je fialové, kamo. Tam je fialové. Ja sa toho fialového tak bojím. Ja sa toho fialového extrém... Ok, ja som nekúpil lepšiu lopatu, až potom pôjdem na to fialové. Mám lepšiu lopatu. Idem na fialové. Ja sa toho už nebojím. Mám lepšiu lopatu. Zlatú lopatu a zlatý tento. On mi to kope, hej. You think to... On mi to hrabe. Nie. Kamo. Haló. Nehrab. To som ja chcel ísť hrabať. On mi to vyhrabal. Co hajzel. Nevadí. Ja idem na ten Island. Neviem čo tam je, ale... Asi tam budem tiež hrabať. Gosh. I want to travel... Máme toto. Jaj, tak toľko nemám. Milión dostalo. Potrebujem fialové. Oh my god. To si robíš prdel. On to hrábe, kamo. Však to nemá šancu, keď ani ja som nedal. Dobre, ideme ešte... A bohužiaľ, toto je konec videa. Ja sa s vami vidím u ďalšieho videa. A... Ja sa s vami vidím u ďalšieho videa. Bude to zábava. Bude to Minecraft alebo Roblox. Jo, Bedrock. Moje meno je Dado. A som pustý jak tato.